Pred rokmi, keď ešte tie prístroje neboli také dokonalé na zachytávanie rýchlosti, nášho kamaráta namerali, išiel akože fakt, že strašne rýchlo. Ani nešiel autom v podstate. Nízky prelet. Bolo to jasné prosto, že áno, nízky prelet, že zastavili ho. Išli ste rýchlo. To mi povedzte, koľko? No tak to... To nám povedzte vy. Len ste išli rýchlo. Ale mi povedzte. Jednoducho tie prístroje boli nastavené, takže do nejakej rýchlosti to vedeli zamerať, ale on išiel tak rýchlo, že to nevedeli tie prístroje zamerať. Tak samozrejme, že mu nemali ako dokázať a my nepovieme, kto to bol. Igor Dortar, pozdravujeme ťa. A chodí stále rýchlo. Stále. On aj cúva 200, podľa mňa. No počkaj, nie tam bolo, ale že 160 ste šli. Nie, šiel som 220.